Możesz. Opicia, palacia, opicia, śpi. Moczko, sidi, moczko, nana. Opicia, kasia, opicia, sias, mia. Opicia, papa, mate, ino. Opicia, papa, banana, koczko, śpi, koczko, cita. Tita, papa, ciokolada. Ciokoladu. Dziesiątko, cita. Opicia, papa, mate, inoko, ua. Siria, cita. Sliepka číta pekne. Dobre, teraz si povieme ia, ie, iu. Otofesia, jopoko, kadapač, čavia, sinoja, neholiak, to je Snehuliaka. Neponáhľaj sa pomaličky. Tíšetko, týliška, to je To sú papier. re. Jo, ticha papier, to je siliapka, to je To? To sú okolia, to je lita. Lieta. Mačka má čita. Mačka má. Okolia. A čo robí? Čita. Áno. To je sinoliaka. To sú okolia. To je mesiac. Tisíckonelia. To je lopučelita. Tisíckola. Nesia. Kadapač ticha papiha. To je mesiac. Kadapač tilis. Tisícko poliafa. Kavetina. To je počian. To je nehatia. To je poliafa kavetina. Tita neliafa. Dobre, toto už vieme, to už sme mali. Áno. A ešte si povieme tieto slovička. Dobre? A pekne. Čo je to? To je sitko. To je sen, čol. To je sen. Selenky. Senky. Čikareta. To sú cestofiny. To je sala. Pekne. Salka. To je sen, čol. To je cesta. Cesta. Teta, čita. To je červík. Červík. Prvko, neber mi to, ja to budem sama dávať, dobre? To je česna. Slivka. Sliva. To je čam. Pekne. To je sí. To je salát. Čokolada. Česna. To sú. Šedy. To je Povedz iba. šchody. Škna. Černík. Dajte veľkú, dobre? Šať. Kto je to? Šať. Pekne. Keď sa smeješ, ti to nejde. Čert. Čert. Dobre? Jo, si ty. To je šekha. To je semefo. Pekne. Semefo. To je šičko. To je
To je cikáda. Cikáda, áno. To je To. schody. To je sufilík. To je seka. To je Toľko hovor iba. šálka. To je Čo? čokoláda. To je To sme mali, počkaj. to je čajník. Áno. Šál. A toto To je? je šakat. Šarkan. Dobre, super.